Takže čaute vás tam ďalšie videa, dneska tu bude Beast Farm Simulator čas 2. Ja som sa, ako som v minulom videu hovoril, nafarmil som sa tu trošku. Mám 5 včiel a mám 4 Royal Jelly, ktoré ideme si teraz ukázať. Dobre, prvá Royal Jelly. Yes. Takto. Yes. Tretia. OK. Štvrtá. Yes! Epická! OK, kámo, nice. Teraz mám tých dobrých petov. Musím si nazbierať 25 tých snowflake. A ja ich mám zatiaľ 15. Teda 14. Yes. Ja som rád za toho epického. Poďme do druhého islandu. Tam za 5 včiel. Ano. Ešte toto posledné. Poďme. Tam sa furt nemôžeme ísť. Pozor si. Aha, ja som chcel do toho ďalšieho islandu. Okay. Oh, vločka, prosím. Yes. Oh, ide ďalšia. Zabite ho. Toto už je pávok, prosím, že to stihnem. Nie. Zabite to. Blbosť. Nie. Bože. Ale tak to už musím uspredať. Preskočím to? Nie. Koľko mám snowflake? 16. Tam padla auto, už nestíham. Prosím, 2. Chápeš? Dobre, dám ich. Teraz 19, prosím, že to bude 10. Neviete ani, aké to je ťažké získať. No to hneď zmizne. On sa tam ako dostal. Ten typek. Jak to, že spia? Nespíte. Ten typek. Idem znova. Koľko stojí ďalšia včela? 10 000. Dneska by som chcel dať to tých 25 snowflake, lebo tie snowflake budeme potrebovať tu pri tom snehuliakovi. Mne to ide samo. Aha. Prepáčte. Dobre. Level up. No, treba tu 25 snowflake. Ale to neviem, aj tu no.
Neviem, ale tu na to písalo, že... No a tu na... Okolo 25 snowflake tokens. Ja ich mám 19. Ďalšia spí. No, to mám konečne aj snehu, viem to, čo robí. Idem sa skúpiť nový backpack, lebo tento je fakt malý. A ešte tam je jedna Royal Jelly, po ktorú by som chcel ísť. Neviem, či som to v minulom videu už ukazoval. 5500. Snehový loďky nepadajú. Nie. No, yes! To zmizne. Prosím, stihnem to. Že? Áno. Tak som to tušil. A ak sa počuť teraz buchnúť dverami, tak to bude trieľa. Yes, tu napadajú. Vločky. Tak to nestíham, ale toto by som mohol stihnúť. Ne? Mohol by som... nemohol, lebo... Ty hnusný! Tá snowflake, keď mi zmizne pred ksichtom. Ešte že tak. Jest 21. 4 iba. Za 4 snowflake mi treba. 4. To asi bude častejšie padať. Si normálne tam je takto počkám. To je také ťažké získať to. A to nikde... Yes! Dobre, na chvíľku sa odídem. Nič som išiel, tam dá tak mizne tak. Ale to mega rýchlo mizne, kámo. Tam tu už nestíham na chvíľu. Tak to už stihnem. Tak som šéf, kámo. Ale už... Uj, nie. Čo to je? There's snowflake. To je také ťažké, bože. Hľadám ten snowflake. Nač. Padal. Kusíčko mám.